Milí televízni diváci, vitajte pri sledovaní pravidelnej relácie 10 minút. Dnešných 10 minút strávime s pani umelkyňou Annou Jakubikovou. Dobrý deň. Dobrý deň. A ako ste sa teda vy dostali k vašemu umeniu? Tejto technike tomuto umeniu som sa dostala pred rokom. Začala som sa pred rokom tejto činnosti venovať. Oslovila ma priateľka z Trenčína Janka Zaďková, s ktorou prakticky túto výstavu tu realizujeme v Púchove. No a zistila som, prekvapil ma ten názov enkaustika, pretože to bolo úplne niečo neznáme, nové, nikdy v živote som o tom nepočula. Takže rýchle na internet a som zisťovala, že o čo vlastne ide, čomu sa venuje, čo sa dá robiť. Vždy som bola tvorivý človek, vždy som si množstvo vecí doma sama robila, vždy sa mi to veľmi páčilo. A vždy som túžila potom, aby som mohla sa venovať výtvarnému umeniu a niečom sa vlastne zdokonaliť. Môžete nám priblížiť, čo tá enkaustika vlastne je? Enkaustika je vlastne veľmi stará technika, ktorá pravdepodobne všetkých prekvapí, že ju ľudstvo pozná 2500 rokov. Vlastne prvýkrát o tom zmienky sa našli z roku 500 pred našim letopočtom. A vďaka fajúmským dreveným doskám, ktoré sa našli v Egypte, vo Fajúne, boli na nich znázornené múmie. Takže túto techniku už poznali vlastne starí Rímania, Gréci, Egypťania. Technika viac menej upadla do zabudnutia, pretože boli iné techniky, jednoduchšie, lacnejšie a objavila sa v 19. storočí. Najviac sa jej venujú v severských štátoch, napríklad v Nemecku. Je to vlastne maľba voskom, ktorý je v podstate zložený, základ je včelí vosk, sú tam pridané farebné pigmenty a živica. To je v podstate zmiešané, dá sa to aj doma vytvoriť, ale veľmi ťažko vytvoriť takýto materiál, lebo je to veľmi pracné. Takže v dnešnej dobe už sa predávajú hotové vosky, ktorými môžeme vlastne malovať. Aké techniky teda využívate pri svojej práci a akú techniku by ste možno chceli vyskúšať? Takže maľba voskom sa dá robiť na rôznych materiáloch. My používame v prvom rade enkaustický papier. Je to špeciálny papier lesklý z toho dôvodu, aby nám vlastne ten vosk nesal papier donútra, aby neprešiel na druhú stranu. Dajú sa použiť drevené dosky, dá sa použiť preglejka, dá sa použiť sklo, keramika, textil, prakticky na všetky možné materiály. Spôsob je vlastne v tom, alebo tá maľba prebieha v tom, že musíme ten včelí vosk roztopiť. A topí sa na špeciálnych žehličkách, sú to enkaustické žehličky, kde vlastne ten vosk musíme dostať do tekutého stavu a potom pomocou tej žehličky alebo pomocou ďalších prístrojov vlastne prenášame na už ten určitý podklad, ktorý sme si určili. Dá sa používať žehlička, ako som spomenula, dá sa používať napríklad enkaustické pero s rôznymi nadstavcami, ktoré sa dajú vymieňať aj počas práce. Sú to všetko elektrické nástroje. Ďalej dá sa použiť teplovzdušná pištoľ a takisto už v dnešnej dobe existujú také veľké vyhrievacie platne, podobné ako keramické dosky, na ktorých sa takisto dá tvoriť. V prvom rade si musíme ten vosk roztopiť. Áno, roztopíme ho buď na tej žehličke, alebo ho roztopíme na platni. Dá sa teda roztopiť aj pomocou toho enkaustického pera. Tento vosk potom pomocou tej žehličky prenesieme podobné ako keď doma žehlíte košelu, tak vlastne prenesiete tento vosk na ten určitý podklad. A tým, aké pohyby robíte, či už sú cielené alebo náhodné, tak vlastne sa vám ten určitý obrázok vytvára. Je to technika veľmi zaujímavá, prakticky inšpiratívna, pretože vás nikdy neviete, pokiaľ to nerobíte cielene, aký vlastne ten obrázok bude, čo z toho vznikne. Je to technika veľmi vhodná napríklad pre deti. Technika vhodná pre postihnuté deti, ktoré majú problém naučiť sa písať nejaké pravidelné písmo, pravidelné tvary. Tu vlastne majú obrovskú radosť z toho, že sa im niečo podarilo vytvoriť. Niečo, čo je veľmi pekné a zaujímavé. A myslím si, že ich dušičke to vlastne prospieva. Je to technika veľmi vhodná pre seniorov. Hlavne pre takých, ktorí majú problémy s klbmi na rukách, pretože tie platne sú teplé a
prakticky to teplo im veľmi dobre na tie ruky pôsobí. Takže môžem povedať, že je to terapia, ktorá pomáha aj ľuďom postihnutým, aj chorým. Môžu sa ľudia naučiť tejto technike aj tu niekde na okolí, alebo sú na to určité kurzy, alebo je to len taká samoučba? Ja som sa vlastne enkaustiku bola učiť u pani Laury Ečiovej, ktorá na Slovensku vlastne jediná vám môže dať certifikát na to, aby ste to vôbec mohli posúvať trošku ďalej. Tá technika ma očarila, okúzila, takže som sa rozhodla venovať viacej tejto oblasti a tým, že mne veľmi pomáha, pretože ja pracujem v niečom úplne inom, ja som ekonómka, takže má s týmto nič spoločné. Hej. Celý život som žila s číslami, s paragrafmi, zákonmi a hľadala som nejaký relax. A toto je obrovský relax. Takže vlastne som bola na kurze u pani Ečiovej, bol to lektorský kurz. Ak by mal niekto záujem sa tomuto venovať, či už profesionálne, alebo len tak doma si niečo urobiť a pre svojich blízkych, tak poriadame kurzy, pretože máme oprávnenie na to, máme certifikáty, že to môžeme učiť. Pokiaľ by mal niekto záujem, môže sa prihlásiť. Na internete sa dajú nájsť stránky, sú tam kontakty na nás a nič nebráni tomu, aby sa človek mohol tejto oblasti venovať. Dá sa s tým zapojiť aj do nejakých súťaží? Vieme teda, že ste boli aj na Puchovskom jarmoku a taktiež teraz prebieha výstava v Župnom dome v Puchove. Zatiaľ neviem o tom, že by existovali nejaké súťaže. Výstavy sa robia, tak ako sme aj my urobili tu v Župnom dome v Puchove. Je možnosť v podstate prezentovať svoje dielka buď na tých výstavách, alebo medzi priateľmi, medzi známymi, po prípade ten, kto má webovú stránku, tak je možnosť tam. Ďalšiu výstavu máme v Kúpeloch v Nimnici, pretože nás oslovili, že by bola pre nich tá technika alebo vôbec ten spôsob, že by bol pre nich zaujímavý a nemajú záujem len o výstavu, majú záujem aj o to, aby sme tam urobili kurz pre ľudí, ktorí sa vlastne chodia do Kúpelov liečiť, ktorí tam strávia určitú dobu. Ďalšia možnosť zverejnenia tejto tvorby je na jarmokoch. Zúčastnili sme sa Puchovského jarmoku, chceli sme, aby sa ľudia priblížili viac tejto techniky, aby videli, ako sa to robí, ako sa to vytvára. Myslím, že sme mali pomerne veľký úspech, pretože stále okolo nás bolo plno a hlavne detičky tie sa nemohli nabažiť toho, keď videli, čo sa dá žehličkou vytvoriť. Vidíme rôzne vaše práce. Máte nejaké svoje obľúbené, ku ktorému máte nejaký bližší vzťah? Myslím si, že všetko, čo človek vytvorí, tak to vytvorí s určitým cieľom. Mňa najviac na tom baví to, že sa to ľuďom páči, že im človek prináša trošku radosti a veselosti do svojho života. Nemôžem povedať, že by som niektoré diela mala zvlášť špeciálne blízke, alebo že som ich vytvorila preto, alebo preto. Po väčšine záleží na tom, aký má človek deň, či sa potrebuje zrelaxovať, či chce niekomu urobiť radosť, či chce sám seba posunúť ďalej. Takže či už ide o krajinky alebo abstrakty, veľmi, veľmi rada to robím. A veľmi to môžem skutočne odporúčať každému, pretože je to obrovská forma relaxu. To človek, ktorý to nepozná, alebo sa s tým nestretol, tak skutočne nevie, o čo ide, o akú techniku. A vlastne touto technikou tie svoje pocity alebo tie myšlienky môže dať na povrch. A už len to, že ľudia to vidia a že napríklad tých abstraktov, každý z nich vidí niečo iné. Ja tam vidím niečo iné, oni v podstate takisto niečo vidia iné. Niekedy ma prekvapia tým, že čo tam vôbec objavili. To, čo som ja ani nikdy nevidela, ani netvorila. Myslím si, že treba sa venovať takémuto umeniu, treba ho posúvať ďalej, pretože už len tá forma relaxu a tej sebarealizácie je na tom niečo úžasné a perfektné. Ja vám veľmi pekne ďakujem za rozhovor, prajeme vám veľa úspechov. Ja takisto ďakujem televízii Považie, že si nás
našla, že nás oslovila a že nám prakticky pomôže, aby sa táto technika dostala viacej medzi ľudí, aby sa ľudia tomuto relaxu začali venovať v dnešnej uponáhlanej dobe. A vám, milí televízni diváci, ďakujem za pozornosť.